Ahoj, dnes by som sa chcel venovať tejto akumulátorovej reťazovej píly od Ryobi. Akumulátorová píla má 36V brushless motor, bezuhlíkový, má bezpečnostnú spojku pre rýchlo vypnutie pri zaseknutí, má automatické mazanie lišty a reťaze. Tu spredu máme pohľad ešte, koľko máme v nádobke. Píla je úplne jednoduchá. Tu zo spodu tu je vidieť náradie na demontáž lišty alebo ochranného krytu. Tu stačí akurát len dve mátky odšrobovať. Takto. Ja mám už dopredu nachystanú reťaz na lište, lebo to je koľko razy zábavné, aj keď máme štelovať v rýchlosti tú reťaz. Matkami si to len jemne zaistíme, alebo čiastočne. A tu máme šponovaciu skrutku, koniec toho nástroja je ako plochý šrobovák a v smere hodinových ručičiek priťahujeme reťaz. Nie moc, takto si trošku prejdeme s reťazou. Asi aj mohlo byť. Asi povolím zatiahnuť, aby sa nám nepovolila. Tak. Z druhej strany to vrátime ten kľúčik do odkladacieho priestoru. Z druhej strany máme priestor na akumulátor. Akumulátory pochádzajú z radu Max Power 36V. Tento konkrétny je 6 Ah. Je dodaná k tomu takáto základná nabíjačka 1,7 A, ku ktorej ešte patrí napájací adaptér. Dĺžka šnúry je niečo viac ako meter. Takto sa to pripojí. Tu máme jednu indikačnú LED diódu a tu máme stavy, ktoré nám signalizuje. Akumulátor má 4 indikačné LED diódy, ktoré nám stav akumulátoru, stav nabitia signalizujú. Je tu praktické pútko. Už ten akumulátor je ťažký, už je taký robustnejší, takže do ruky sa to chytá horšie, takže toto celkom vítam. Akumulátor len sa rýchlo vloží. Píla má odblokovacie tlačítko pre zapnutie. Rýchlosť reťaze je 22,5 metra za sekundu. Nemá žiadnu reguláciu. Ručky sú typu soft grip, je to príjemné na omak, je to ergonomicky prispôsobené. Teraz pôjdem odskúšať pílu. Super.
spojka hneď zareagovala. Hneď sa to odpojilo, spustiť sa to nedá. Veľmi pekne to reže. Stále mám ešte polovicu akumulátorov. Sa mi zdá, už je to len jedna LED dioda svieti, už je počuť aj cítiť, že to slabšie reže. Ešte chcem skúsiť, koľko na tom jednom poli toho akumulátora ešte koľko porežem. To už bude len pár kusov.
Furt ešte ide. Takže blíka posledná LED dioda, akumulátor už nechce pilu spustiť. Na to všetko a na 6 Ah akumulátor rezala celkom pekne tá pila. Ako som s ňou spokojný. Mám si dať konečne tieto štuple von. Pekná pila a ešte k tomu aj výkona. Super. No majstri, podarilo sa mi narezať. Takáto kopa, je tam hrozne veľa tých malých kúskov, lebo som nevedel, že koľko tu nájdem takého hodného dreva dookola. Sú tu dlhšie, kratšie. Veľa rezov som robil aj, aby som sa tu nejako dostal, aby sa tu dalo pohybovať a podobne. Takže dosť rezov padlo aj na to. Pílka reže veľmi pekne. Tých 22,5 metra za sekundu je tam na tom cítiť. Je to... Tam mi padol konár. Je to celkom dobre vyladený stroj. Jeden akumulátor 36 V, ako je to praktické, na rozdiel od dvoch 18 V akumulátorov. Jednak sa to lepšie nesie a majú to namakané. Tento konkrétny kus ten má 30 článkov vnútri. Nemalo sa to nejako moc šancu nejak zastavovať. Snažilo sa to pekne udržať otáčky pri rezaní. Samozrejme rezať podľa toho, jaké máme drevo, či je to mokré, suché, jaká je tam hrúbka a podobne. Tak to každý už vie, že a netlačí na to tak, aby sme si znižovali otáčky, lebo čím to má menšie otáčky, tak tým tá reťaz má menší výkon. To mazanie to fungovalo veľmi pekne. V tomto mieste je zrejme umiestnená elektronika, tá má samostatné odvetravacie otvory, takže tá elektronika by tiež mohla celkom pekne vydržať. Tu sú tiež zo spodu dosť veľké otvory vetracie, kľúčik na spodu po ruke. Vôbec ma nemrzí, že tam nie je ten rýchlo uzáver, na ktorý sme dosť zvyknutí, ale pozriem na to, že tá reťaz rezala prvýkrát a jak som ho napol, tak som s ňou nič nerobil, tak je to veľmi pekné, čo sa prvýkrát trošku vyťahne tá reťaz, takže keď sa len trošku prišponuje tá reťaz, tak to bude akurát. Mám prečistením. Nejde to vôbec ťažko, je to jednoduché. Keď sa to nerobí často, tak to nemrzí. Skôr som mal zlú skúsenosť s tými pilami, kde bolo to rýchlo napínanie a zamykanie v jednom a beznástrojové a furt sa to povolovalo, furt som to musel s tým niečo robiť, tak vtedy je to otravné. Táto pila je to pekne vyriešené. Trošku som si musel zvyknúť, tu je to také trošku nesymetrické s tým akumulátorom, iní výrobcovia tam kladajú z vrchu, zo šikma alebo kolmo ten akumulátor, ale musím to trafiť tam, ale o to nejde. Stroj ide veľmi pekne. To bude asi k tejto značke Ryobi, čo je dosť známa a dosť má veľký sortiment svojho náhradia. Absolútne všetko vyrába na akumulátor alebo na elektrínu. To má taký sortiment, hlavne čo je americká divízia,
lebo do Európy sa všetko nedováža, v Amerike sa to ľahšie predaje ako v Európe. Ale to fakt absolútne na všetko, na všetky aplikácie v záhrade, v dielni majú akumulátor na hrade. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním. Prípadne ho môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý vložím dole do popisu pod video. Nakoniec dám samozrejme nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.